nepomohli jeho protesty. Švédi zvládli boli v útočnom pásme. Karlsson na Omarka. Vidíte si, nevysoký hráč, kratučká hokejka, ale dokáže s ňou robiť obrovské divy. Spolupráca s Hariu. Karlssonová delovka. A Vokov nevedel, kde je puk a trojnásobné dorážky Švédov. Puk skončil v bránke. Johan Hariu otvára skóre. 17 sekúnd trvala táto švédska presilovka. Česi odolali pred tým hraným hrám početnej výhode od 3 koruniek. Dokonca aj tej dvojnásobnej v trvaní necelej minúty, ale v 9. minúte sa už presadil strelecký Johan Hariu. 4. gól na týchto majstrovstvách sveta, vyrovnáva sa P.J. Svensonovi. Pozrite sa, teraz Vokov stratil puk z dohľadu. Už tá prvotná dorážka Hariuho mohla skončiť v bránke. Všetko mladí švédski hráči, ktorí zrealizovali túto presilovku. Omarková prihrávka na Karlssona, ktorý o týždeň oslávi 19. narodeniny. Tu je Hariu, ktorý nevidel a ktorý v podstate zabránil Enqvistovi úspešnej dorážke, ale potom to všetko napravil pomedzi Vokov Nové Betóny.